Čaute, tak vonku už nám bežia vianočné trhy a popadol nám aj prvý sneh. Motorkári toto obdobie nemajú veľmi radi, ale sú výrobcovia, ktorí myslia aj na toto. Teraz sme práve spúšťali na Motorajde vianočné typy. Jeden z tých typov bol aj zimné rukavice od výrobcu Five. A hneď som aj chlapcom zo Stixu napísal, že dosť veľa jazdím aj v zime, že nech pošlu a v tomto videu by som vám narýchlo spravil také krátke predstavenie týchto rukavíc, pretože zima je vlastne už tu. Chcem povedať, že to není len doplnok vyslovene na zimu a pre ľudí, ktorí jazdia v zime, tým myslím, keď je sneh, ale môže to byť vhodné aj na jazdenie samozrejme na jeseň, na jar, hoci kedy, keď je chladnejšie počasie a napríklad aj na dovolenke v lete, v Alpách vás môže pristihnúť taký typ počasia. Sú to vlastne rukavice od pomerne renomovaného výrobcu Five. Sú to turistické, zateplené rukavice, kombinácia kože s textilom. Je tam samozrejme membrána, takže sú to rukavice membrána Hipora. Sú to rukavice vodeodolné a zateplenie je značkové 3M Tinsulate. Rukavice sú podľa mňa veľmi pekne spracované do detailov, dokonca v tejto časti kožušina. Toto je Tinsulate, tu je vlastne v takom vrecušku tá baterka. Má to takúto peknú gumennú manžetu, ktorá sa pekne stiahne. Tu sa dá ešte rozšíriť pre širší rukav, aby sa to prispôsobilo. Samozrejme, mocťou sú chraniče a upevnenie zipsom. Keď prejdeme k samotnému vyhrievaniu, tak toto logo funguje zároveň ako tlačidlo dlhým tlačením. Svieti a začína samotný ohrev, má to 3 stupne ohrevu. Slabší, teda stredný, najslabší. Narýchlo, ako som pozrel, malo by to vydržať 3,5 hodiny. Čo sa týka vyhrievania, čo by mohlo byť, povedzme, že dosť. Nabíjanie k tomu. Výrobca dodáva adaptér, takýto rozdvojený, dvoma koncovkami naraz na nabíjanie oboch bateriek, pretože v každá rukavica má svoju baterku samozrejme. Trošku je nevýhoda, že mohol tam byť adaptér aj na motorku, takže toto je na 220 a na motorke si to nenabíješ. Tiež je pravdepodobné, že v zime nebudeš jazdiť dlhšie ako tých 3,5 hodiny povedzme, tak to môže byť problém. Prečo ešte vyhrievané rukavice? Môžeme si povedať, keďže existuje vyhrievané rukovete. Mnohí to možno poznáte, máte to na motorke, viete, jak to funguje. Je to teraz už úplne horúce, takže dlhým stlačením sa baterka, teda to vyhrievanie vypína. Viete veľmi dobre, ako to s vyhrievanými rukoveťami sú. Rukovete sú síce teplé, ale častokrát, keď už je fakt chlad, tak jednoducho ten vzduch ofukuje vám prsty spredu a je vám zima hlavne na prsty. Nemôžete celý čas držať proste tú rukoveť a aj tak vám stále ofukuje tú hornú stranu. Záleží to od rukavic, aké máte, ale kvôli tomu je zima. Častokrát ovládate páčky, rôzne vypínače a tak ďalej, takže je to potom problém. Preto je asi toto vyhrievanie bude fungovať oveľa lepšie v týchto chladnejších obdobiach a preto to vyhrievanie je z tejto vonkajšej strany. Na pocit musím povedať, že rukavica je presne taká, jak zimná, zateplená rukavica, je to pomerne mohutné, je to hrubšie, pretože je tam ten zateplený materiál a uvidím sám, ako to bude za jazdy na motorke, či to nebude prekážať pri ovládaní smeroviek, samozrejme spojky, brzdy a tak ďalej. Inak si myslím, že to zatiaľ vyzerá dobre. Tiež tá baterka je dosť veľká v tejto časti. Či nebude nejako prekážať alebo tak pri samotnej jazde. To všetko už zistíme počas samotného testu. Za pár dní máme mikulášskú jazdu, takže hneď prvá príležitosť. Ďalšia v januári robíme zimný zraz, tohto roku už 5. ročník. Určite ich tam vezmem, určite ich tam vyskúšam a budem mať dosť skúseností, takže taký test týchto rukavíc už z terénu zverejníme, predpokladám, koncom januára. Toľko odo mňa. Majte sa pekne.